Čaute pri dnešnom videjku. Vítajte. Toto videjko bude o porovnaní týchto dvoch nožov. Glock, Gerlach. Jeden kamarát, čo ma sleduje, sa na to pýtal. Odpovedal som mu a skúsim to natočiť aj pre ostatných. Sú to vojenské nože, rakúsky, poľský. Sú prakticky, čo sa týka materiálov, čepele. Je to uhlíková oceľ pri jednom aj pri druhom. Také základné rozdiely, čo sa týka dĺžky. Gerlach o niečo dlhší, o niečo ťažší. Rukoveď pri Glocku plastová, pri Gerlachu tvrdená guma, ale pri Gerlachu je síce plast, ale fakt vydrží hrozne toho veľa. Sú tam také drobné. Pri vráni dosť rozdiely, že Glock má tú vypuklinu trošku, bo tú rukoveď takú viac vypuknutú, väčšiu hlavicu, čo vám môže pri vráni, keď začínate robiť trošku problém, že ho budete môcť pretáčať a hádzať na plocho. Pri Gerlachu je tá rukoveď gumová, má taký oproti Glocku taký príjemnejší tvar, taký menej vypuknutý, tá hlavica tiež není nejako moc vydutá. Ale čo sa týka vrhania, si myslím, že obidva nože veľmi dobré, výborné. Tak to tam skúsme dostať najprv Glocckom, Gerlachom. Čo sa týka techniky no spin, alebo bez otáčky, ten Gerlachom sa vám bude asi vrhať o niečo lepšie za začiatku ako s Glocckom, ale keď si zvyknete aj na Glock, fakt veľmi dobrý nôž. Aj vzhľadom na to, že to je plastové, je to nezničiteľné. Fakt tá ručka vydrží hrozne veľa. A to gumová, alebo tvrdená guma tiež. Nemáte dôvod zničiť, jedne, že by ste si zasekli nôž do noža. A čo sa týka military techniky, je to s Gerlachom. Dokážete hodiť zhruba o meter, meter a pol z väčšej diaľky ako s Glocckom, vzhľadom na jeho váhu a dĺžku, že môžete, ale na polotáčky je to tiež do 5 metrov, 5, možno 6, keď ste fakt, to už viete dobre vypustiť. A je to tam len také rýchle videjko, vysvetlenie o týchto nožoch. Sú to prakticky identické nože, rozdiel len trošku v tvare rukovete a materiály. Rukovete, čo sa týka samotných nožov, materiálu čepele, uhlíková oceľ, takže mali by vydržať toho dosť. Tak čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.